Takže priatelia, ja vás zdravím a zároveň vítam pri dnešnom videu, v ktorom sa spolu pozrieme a nejak si bližšie rozoberieme fotopascu KeepGuard. Je to model KeepGuard KG795V a táto fotopasca nám ponúka možnosť fotiť farebné fotky v noci. To znamená, nejaký príklad, obyčajné fotopasce alebo ostatné fotopasce fotia v noci čierno-biele fotky. A táto fotopasca v noci za úplnej tmy sfotí fotku a fotka vyzerá ako cez deň. To znamená, že či už jelenia alebo srnca si prečítate krásne. A samozrejme, tieto fotopasce sa používajú aj pri monitoringu rysa ostrovida, lebo keďže rys má svoje sfarbenie jedinečné a každý jedinec má iné to kreslenie na srsti, tak presne táto fotopasca vám v noci spraví farebnú fotku a viete identifikovať jedinca. Takže sám som na to veľmi zvedavý a veľmi som sa tešil na tú fotopascu, preto som si ju aj išiel akože otestovať. Tak keď otvoríte fotopascu, tak hneď tu na vás vyskočí táto SD karta, ktorá je vlastne v cene fotopasce, alebo dostanete ju gratis k fotopasci, 32 GB. Táto fotopasca dokonca podporuje až 64 GB SD kartu, takže ak si ju chcete niekde umiestniť na dlhší čas a to 32 sa vám bude zdať malá, tak aj 64 GB sa dá dať do tejto fotopasce a bude to fungovať. Takže fotopasca vyzerá nejak takto. Fotopasca má, tuto si môžeme všimnúť, je iná ako ostatné. Týchto 6 LED svetiel, ktoré vlastne v noci sa aktivujú a urobia taký blesk, ako keby blesk biely, a preto sú fotky v noci úplne biele ako za dňa. Takže potom v fotopasci dostanete samozrejme popruh na strom a kábel. Potom samozrejme manuál k fotopasci, všetky veci ohľadom fotopasce v manuáli, takže takto popruh. A potom, aby som spomenul, k tejto fotopasci sa dá dokúpiť tento ochranný box, čo je tiež veľmi praktická vec, či už z hľadiska toho, aby vám niekto tú fotopascu neodcudzil, alebo voči nejakej zveri, nejaký medveď, alebo aby jednoducho vám sa nezničila tá fotopasca. Takže fotopascu si otvoríme. V fotopasci samozrejme dostanete od firmy Oxy 8 batériek. Táto fotopasca je napájaná na 8 AAčkových batériek, alebo dá sa táto fotopasca tu na dolnej časti napojiť taktiež na solárny panel alebo na akumulátor. Čo je veľká výhoda tejto tiež fotopasce, keďže tie baterky, aj to, že tá fotopasca fotí v noci farebné fotky, tak to berie viacej tej energie ako pri obyčajných fotopasciach, ktoré fotia čierno-bielo. Tak si viete dať akumulátor napojiť alebo solárny panel a tým pádom vám pekne fotopasca beží aj dlhšie v teréne a nemáte s ňou žiadny problém. Takže ak si fotopascu otvoríte, takto vyzerá. Tu máte port na baterky a tu je už samotná fotopasca, jadro fotopasce. Táto fotopasca by som povedal, že sa píši tým displejom, ktorý je vlastne 2,4 uhlopriečka displeja a je to super na nejaké kontrolovanie, lebo táto fotopasca nemá podporované Wi-Fi, to znamená, neviete sa na ňu s mobilom napojiť. Musíte zobrať SD kartu, skontrolovať SD kartu, alebo ju priamo napojiť cez kábel, cez C-čkový kábel do notebooku a tak si skontrolovať zábery. Takže tento displej, kde si vlastne môžete preklikať a skontrolovať všetky zábery, je veľké plus tejto fotopasce. Takže na tejto hornej časti si vsuniete SD kartu. Vsunieme si do fotopasce SD kartu a presunieme do polohy ON. Fotopasca sa nám pekne zapne a takto vlastne vyzerá displej k fotopasce. A samozrejme, fotopasca má menu v slovenčine, čo je tiež si myslím veľké plus pre jednoduché nastavenie tejto fotopasce. Takže má menu v češtine a vlastne tu si nastavujete čas, módy, či už iba fotku, alebo video, alebo dual, že aj fotka, aj video. Táto fotopasca, aby som spomenul, fotí fotky v rozlíšení 30 megapixelov a Full HD videa, čo je veľmi kvalitné video a veľmi čisté. A dá sa dokonca presne tak 30 megapixelov, 1086 to je Full HD video. Potom
samozrejme, akú chcete kvalitu fotky, rozlíšenie fotky, či už 16:9 alebo 4:3. No a tu sú všelijaké vo vnútri nastavenia videa, od 30 sekúnd až po tuším 10 minút sa dá nastaviť. Interval spúšte vlastne čo znamená, tak ak vám niečo prejde popred fotopascu, interval ja tu mám nastavený teraz, pozerám na 5 sekúnd, to znamená, fotopasca sa spustí a hneď ako niečo prejde, zachytí a až po 5 sekundách, aby keď tam je nejaká, dajme tomu srnčia pred fotopascou, aby to stále dookola nefotilo a nevybíjalo baterky, tak si tam viete nastaviť aj 5-minútový interval, niečo prejde a už to ďalej nebude fotiť, až potom ďalší pohyb pred fotopascou. Takže táto fotopasca ešte, aby som tento PIR senzor, ktorý je vlastne, dá sa nastaviť nízka, stredná a vysoká, je to 60 stupňov zaberá ten PIR senzor, to znamená, že pohyb v 60 stupňov pred fotopascou, čože nejak takto sníma pohyb pred fotopascou plus minus a rýchlosť púšte pri fotke je 0,2 sekundy a pri videu je 0,6 sekundy, čo je tiež si myslím veľmi, veľmi slušné. Takže vám nič neunikne popred fotopascu. Všetko zachytí. Takže a na záver, aby sme si to tak trošku zhrnuli, túto fotopascu KeepGuard, tak táto fotopasca je veľmi jednoduchá, čo sa týka nastavení. Túto fotopascu si nastaví človek, dokonca ešte aj v slovenskom jazyku, človek, ktorý fotopascu nikdy nevlastnil. Je to veľmi jednoduché nastavenie, cez pár klikov si nastavíte fotopascu a môžete si ju upevniť do lesa. Takže a čo je na tejto fotopasci, čo by som ja vyzdvihol, čo sa mne osobne veľmi páči, je tá forma tej kamufláže na tej fotopasci. Je to formát, ktorý v lese ľudské oko, myslím si, že ťažšie uvidí a aj celkovo zver. Mne osobne sa to veľmi páči, tá forma. A čo by som vlastne ešte tak na záver, tak určite tie farebné fotky, som na to veľmi zvedavý a určite aj vy, mnohí si hovoríte, ako na to môže reagovať zver. Tak ja som tú fotopascu ešte nevlastnil, teraz mi vlastne prišla, predtým som žiadnu takú nemal, takže prvýkrát to budem testovať, ako to vlastne zver na to reaguje, aké sú z toho fotky a tak ďalej. Ale čo som počul, tak že vraj na to diviaky vôbec nereagujú, a srnčia vysoká sú na to nachylné a šelmy na to reagujú a je to pre nich viac menej tak, že vraj také zaujímavé, že prídu aj bližšie k tej fotopasci a skúmajú, čo to tam vlastne je. Takže sám som zvedavý a uvidíme, že ako sa tejto fotopasci bude dariť v teréne. A to je vlastne všetko a my by sme sa presunuli už do lesa a ideme si fotopascu umiestniť a následne uvidíme, čo sa pred ňou ukáže. A takisto aj ako z tých predchádzajúcich fotopascí, aj z tejto na konci po nejakom čase spravím video, kde vlastne naháčem zábery, videá, fotky, aby ste mali prehľad, ako tie fotopasce fotia a aby ste si spravili taký nejaký záver, že ktorá fotopasca je práva pre vás a ako to vlastne vám vyhovuje tá fotopasca. Takže na túto som aj ja veľmi zvedavý, čo sa týka tých fotiek a videí nočných. A tak uvidíme, no. A my už sa presunieme do lesa, takže hlasím sa vám z lesa, takže zatiaľ čaute. Takže ja sa vám už prihováram z lesa, vlastne z miesta, kde sme upevnili fotopascu. Už za mnou si ju môžete niekde všimnúť. Fotopasca je už upevnená na strome, ukážem vám ju trošku detailnejšie a zbližšia. Takže fotopasca je už upnutá aj s ochranným boxom na strome, zakladkovaná. A ako som aj spomínal vo videu, tak si môžete všimnúť, tá kamufláž tej fotopasce je doslova identická s kôrou stromu, takže ten motív je za mňa veľmi, veľmi účinný. No a takto vlastne vyzerá fotopasca v ochrannom boxe na strome. A vlastne nám už neostáva nič iné, len čakať, čo sa pred fotopascou ukáže. Takže zatiaľ sa majte a prajem vám ešte príjemný deň.